Part 2. No. Takže toto je part 2, ľudia. Keďže nedávali ste like, alebo odoberať, komentár, alebo keď neznačne písať, tá odpíš ahoj. Tá ideme na to a už začíname. Uvádí sa. No, Sara, ty si pekný. Ale musím dať masku. Áno, krásne. No. Ja som na hobby. Na hobby. Hody... Na robote. Hobikál. Môžeme. Dobre. Pony. Ideme tam. Dobre, potom sa budem hrať zo schodánku. Potom pôjdem do chodánky. Poďme. No poďme, lebo nebudeme stíhať. Nestíhame! To co robíš, Pony? Pony! Kradieš mi auto? Čo to? No poď! Len stíhame, ideme tam! Poďte tu. Stojte. To vy idete na vystúpenie teraz. Hej, my, čom? Ešte máte 2 minúty, ale chodte, hej? Čím skorej, chodte. A to svetlo! Nie, svetlo ešte samo potom zapali, vieš. Jaj. Čekaj. Zapal sebe tu bubony, ty ja hrajem na klavíroch. Ja budem so zbubenín a ty so stykárom. Sebi, nie! Pony! Čekaj, dobre? Ešte musím hopať. Dobre. Ticho. Ahojte! Jak sa máte? Dneska my budeme naučiť, jak bubinovať. A to je moja kamarát Sara, lebo to je najlepší. To čo to bolo? Čo to bolo? Nebojte sa, to uzadu hrajú bubny, čiže majú vystúpenie, takže to od bubnoch. Nie, to bolo 5,9. 5,9? Toto. Bolo to zemetrasenie. Ja mám teraz pekne hrať, že dávajte lajky a odber aj komentár Janikoj a ideme na to. Čo? Dobre, ideme na to. Ste ešte pripravení? Áno! Tak ideme! Skvěle! To je jednotka! To je ale krásné. Toto není jednotka. Toto si sa slúži. To je show! Vyhrali sme! Yeah! My sme dokázali! Áno.
abych video sa ti toho páčila, tá daj sebe páčika, alebo odoberač a potom daj komentár. Keď neviete písať, tá napíš ahoj. Tak, keď sa a potom srdiečko. A keď si tvoj video sa potešilo, tak čaute!